Zdravím vás pri dnešnom dieli. Dneska sa pozrieme na polar bear, respektíve polárneho medveďa, respektíve na medveďa bieleho, ako sa to správne povie po slovensky. Tento medveď skutočne nemá biely kožuch, ale jeho koža je čierna, na ktorej sa nachádzajú priehradné chlpy, ktoré sú duté a skvele odrážajú svetlo a tým javia dojem, že sú biele. Ako ďalšie si určíme to, ako je perfektne prispôsobený tento tvor svojmu životnému prostrediu. Žije v arktických oblastiach, teda konkrétne Rusko, Nórsko, Greenland, Spojené štáty a Kanada, ktorá má na svojom území až 80% populácie týchto medveďov. A tieto medvede sú perfektne prispôsobené tomuto životnému prostrediu. Majú ušiu lebku, menšie uši, vďaka ktorým menej uniká teplo z tejto hlavy a širšie laby, ktoré sú perfektne prispôsobené na to plávanie. Lebka tým, že je užšia, je lepšie aerodynamická a tým sa tomuto medveďovi pláva lepšie. Udáva sa, že dokáže za niekoľko minút zadržať dých, plávať pod vodu a dokáže až hodiny plávať na povrchu. Preto sa aj v niektorých kultúrach nazýva ocean bear, oceánsky medveď alebo vodný medveď. Ako ďalšie si teda musíme o nich povedať, že sa jedná o najväčšieho mäsožravca, ktorý kráča po povrchu zemskom. Jedná sa 2,4 metra veľkého medveďa, ktorý môže dosiahnuť hmotnosť 800 kg, čož oproti druhému najväčšiemu mäsožravcovi na Zemi, medveďovi hnedom Kodiakovi, je až 120 kg rozdiel. Ďalšou zaujímavosťou o tomto medveďovi je, že jeho čuch je extrémne dobrý a dokáže až cez meter ľadu zacítiť svoju korisť a čo sa týka vzdialenosti, dokáže vycítiť svoju korisť až na niekoľko desiatok kilometrov. Okrem toho tu musí byť spomenutý ešte posledný najdôležitejší fakt a to je táto riekanka. If it's brown, lay down, if it's black, fight back, if it's white, good night. Odo mňa všetko, ja vám prajem ešte pekný deň, čus!